toto je prvé krátke video, ktoré som sa rozhodol urobiť v slovenčine a verím, že budem pridávať postupne ďalšie, aby ste videli, ako sa tu žije a čo všetko robím, keď nerobím, a možno aj keď robím, ukážem, čo robím. Takže príjemné pozeranie. Ahoj priatelia, dneska je celkom pekný deň, tak som si trošku vyšiel na pláž, že sa poprechádzam, a keďže som mal cestu ešte do mesta, tak som sa zastavil tam niečo vybaviť. No a teraz som tu na pláži a rád by som vám ukázal aspoň kúsok z našej pláže počas tohto krásneho dňa. Takže poďme. Ako vidíte, je celkom pekný deň. Není moc slnečno, není moc teplo, je niečo okolo 21 stupňov dneska. No a zašiel som si na druhý koniec pláže, tu je taká piknik area a je tu trošku kľudnejšie. Tak sa mi to dá lepšie porozprávať, ale idem sa kúsok ešte prejsť, takže možno vám prinesiem aj iné zábery. A keď nie dneska, tak na budúce a potom to nejak zmontujem. Väčšinou všade ťahám so mňou moju fotobrašnu, tak je to i dneska a takmer každý deň. Takže poďme na to, poďme sa chvíľku prejsť. Pre istotu som si zobral ešte aj bundu, ale myslím, že nebude treba. Takže poďme sa prejsť. Počasie je skutočne veľmi krásne dneska, trošku pár mráčikov, ale inak je veľmi príjemne, žiadna vlhkosť, to všetko ešte len príde počas leta. Ako som si všimol, už začínali záchranári, ktorí tu bývajú celé leto a hlavne keď je veľa ľudí, tak sú tu ale je to skôr kvôli topiacim sa ľuďom ako kvôli žralokom, nakoľko tu na žraloky okolo nás sú takmer nemožné. Možno pred pár rokmi sa stalo, že jeden zablúdil do Long Island zátoky, ale bolo to skôr výnimočné. Skôr to bola taká atrakcia. Ale je tu plno vtáctva, od čajok až po kormorány. A ešte stále to není leto, pretože to príde až za pár týždňov, pretože vtedy býva tu na oveľa viacej ľudí aj v takomto čase. Tam pred nami, kde sa týčia tie stožiare lodí, tam je v podstate také parkovisko pre lode, pre ktoré tu zostávajú niektoré aj v zime, ale tých je veľmi málo, väčšinou sa vyberajú. No ale počas leta je to vždy plné. A potom tam v tej časti trošku ďalej býva vždy taký festival, ani nie festival, je to skôr taký veľtrh lodí, kde sa stretnú rôzni predajcovia lodí, rôznych súčiastok a v podstate trvá to 3 alebo 4 dní a je to taká väčšia atrakcia pre celé mesto. Pokiaľ sa mi podarí, tak tento týždeň som chcel ísť pozrieť na tunajší maják. Už som tam bol, ale dosť rokov dozadu a potreboval by som nafotiť nejaké nové fotky odtiaľ, tak sa tam chystám. Neviem, či sa mi to podarí, jedine možný deň vypadá asi piatok, pretože v štvrtok niečo mám a potom už, ak to nevyjde, tak až na budúci týždeň, ak sa mi podarí, pretože ďalších niekoľko dní, pretože ďalších niekoľko dní budem v New Yorku, lebo tam fotím filmový festival, takže neviem ešte, aké budem mať hodiny a ktoré dní tam budem musieť ísť. Ešte to jednoducho nemám dotiahnuté. Tu predo mňou je také detská časť, je tam fontána, kde samozrejme v lete tečie voda, ešte to nie je otvorené. No je to taký detský raj pre deti
A tu na druhej strane, trošku ďalej, tam sú zase hojdačky a preliesky. Väčšinou tam býva dosť ľudí, pretože tam chodia často matky s deťmi, ale zdá sa, že dneska je to ešte dosť prázdne. Je naozaj tu na príjemné tráviť čas. Celé leto tu býva kopu ľudí a nie len v lete, veľakrát aj v zime. Chodia sem ľudia si oddychnúť, mnohí sem chodia sa iba naobedovať alebo sa jednoducho dať si svoju desiatu tu, keď majú prestávku a robia blízko, tak si vždy zajdu sem a strávia tu na pol hodinku, aby si užili obed a prestávku v príjemnom prostredí. Takisto je bežné, že veľa ľudí sa tu zastaví, len aby si dalo kávičku a poväčšinou sedia v autách, ani nevyjdu z auta, ale užívajú si výhľad, ktorý je vždy naozaj príjemný a poteší oko. 4. júla tu býva vždy ohňostroj, takže vtedy to býva tu úplne plné, ale posledné roky som sa naučil chodiť pozerať ohňostroj z inej časti, pretože odtiaľto sa dostať je strašne ťažké po ohňostroji. Keď som raz tu bol, tak mi trvalo takmer 3,5 až 4 hodiny, pokiaľ som sa dostal domov, a normálne som sem zašiel za necelých, dajme tomu 15-20 minút. Takže to je, myslím, riadny rozdiel. Tento ostrovček pred nami je súkromný a vedľa neho vzadu sa nachádza jeden z majákov, ktoré tu máme. V prípade, že máte hlad, tak sa tu nachádza táto malá reštika. Môžete si tam urobiť sendvič, kúpiť kávu, zmrzlinu. Teraz je to poloprázdne, neviem, či už je to funkčné, či je to otvorené, ale definitívne počas leta to býva veľmi navštevované miestečko. Tu v tejto časti je to už trošku rušnejšie, nakoľko je tu viacej ľudí a sme bližšie k tomu fishing pier, ktorý, ako som už spomenul, ľudia veľmi radi navštevujú, pretože každý sa rád po ňom prejde a je to takmer finálna destinácia pre každého, kto sem príde. Včera bol Memorial Day a Memorial Weekend, tak tu sú vlajočky, ktoré sem ľudia priniesli ako dekoráciu počas tohto sviatku. No a tu je pohľad na fishing pier z druhej strany. A na tejto druhej strane už nie je toľko piesku, ako na tamtej, ktorou som prešiel pred chvíľkou, ale takisto je tam, ale je to už menej. Je to úplne na samom konci. No a ako vidíte, tam všade okolo popri tej pláži, tam sú parkoviska. No a pokiaľ máte chuť sa prejsť tu po tomto fishing pier alebo rybárskom takom mostíku, tak to môžete urobiť tak ako ja. Dneska nepôjdem až na samý koniec, ale chcem kúsok zájsť, aby ste mali predstavu a hlavne, aby ste videli, prečo ľudia sem vždy na tento mostík, na tento rybársky pier idú. Je to v podstate príjemné a dobré miesto na prechádzku. Dokonca tam vidím na konci aj nejakých rybárov, ale býva ich tam oveľa viacej. Keď si pamätám, tak tento most je nový, pretože starý bol už možno 2 alebo 3 krát zničený, takže pred niekoľkými rokmi, keď som sem prišiel, tak tu bol ešte drevený most. Dneska už je takýto modernejší, ale stále mám na fotkách ešte aj ten starý. Ale v podstate tento, keď robili, tak
ho prispôsobili takisto pre rybárov, pre ľudí. Všade je tu na voda, aby ste si mohli umyť aj ryby a aj nohy, pokiaľ ste bosí. No a takisto sú tu urobené takéto výrezy pre rybárov, že keď vytiahnú rybu, môžu si ju tam dať, podobrať a potom vybrať. Takže v podstate je to urobené dosť prakticky. No a na samom konci tam je ďalekohľad ešte pre turistov alebo pre ľudí, čo sa chcú pozrieť, priblížiť. No a na druhej strane je Long Island a my sme vlastne v takej obrovskej zátoke, ktorá sa ťahá pozdĺž celého nášho štátu a medzi nami a Long Island je vlastne tento Long Island Sound. Ja som v štáte Connecticut, tak aby ste mali predstavu, že keď sa napríklad pozriete na mapu, tak medzi Long Island a Connecticut, čo sú v podstate dva rôzne štáty, je táto vodná bariéra. No a ako som hovoril, že keď sa tu zatúla žralok, tak je to výnimka, pretože väčšinou plávajú viacej na otvorenom mori, ale môže sa stať, že sem zablúdi, ako som povedal, a stalo sa to možno, nepamätám si presne, myslím, že to je 5-6 rokov dozadu, keď sa niečo takéto stalo, ale bola to skôr obrovská rarita a pokiaľ si pamätám, myslím, že mu museli pomôcť dostať sa odtiaľto potom vonku na otvorené more. No a tu je vlastne pohľad na celú tú stranu, od ktorej som prišiel. Ja som bol predtým na samom konci. No a to by, myslím, na dneska stačilo, pretože mám ešte pred sebou nejakú inú prácu. Takže sa zatiaľ s vami lúčim a verím, že sa čoskoro opäť uvidíme, aby som vám podal nejaké nové ukážky z toho, čo sa deje nielen okolo mňa, ale aj niekde inde. Takže zatiaľ vám prajem takisto pekný deň. No a ja idem rýchlo k autu. Keď si myslíte, že by to mohlo byť pre vás zaujímavé, dajte like. Pokiaľ nie, napíšte mi a dajte vedieť, čo by vás zaujímalo a čo by ste chceli vidieť. Možno by som to vedel dať nejako dohromady.